Takže na Polievkový festival sme prišli zastúpiť komunitu novinárov, aby sme ukázali, že vieme nielen písať, ale aj variť. Naša polievka sa bude volať Titulka. Bude to teklicová polievka. A názov Titulka sme dali práve preto, pretože takisto ako naše noviny, táto polievka bude tak správne horúca, s jemnou dávkou pikantnosti a určite čerstvá. V žiadnej polievke by si myslím, že určite nemalo chýbať štipka lásky a štipka soli. Na polievkový festival by malo prísť čo najviac ľudí, aby zistili, že Košice sú nielen kultúrne rozmanité, ale aj chuťovo.